Keanu Reeves by sa mohol vrátiť v druhom Cyberpunku. Viac už o malú chvíľu. Štúdio CD Projekt Red sa síce momentálne sústredí na Zaklínača 4, no druhý tím už aktívne pracuje na pokračovaní Cyberpunku 2077. Potvrdil to Mike Pondsmith, autor pôvodnej stolovej hry, ktorý nedávno navštívil vývojárov. Pondsmith sa opäť ujme role konzultanta pre príbeh a svet, aby zabezpečil, že všetko bude zodpovedať originálu. Zároveň naznačil, že sa hra presunie do úplne nového prostredia, ktoré prirovnal k Chicagu, ktoré sa pokazilo. Najväčšiu pozornosť však zbudila téma možného návratu Keanu Reevesa v úlohe Johnnyho Silverhanda. Sám herec už v septembri prejavil záujem a Pondsmith mu teraz na diaľku odkázal, aby sa mu ozval. Má totiž spôsoby, ako ho priviesť späť. Vzhľadom na technológie ako engramy a digitálne vedomie vo svete Cyberpunku je takýto návrat aj napriek udalostiam prvej hry úplne možný. Štúdio Saber Interactive maká na plný plyn a pre svoje off-road simulácie chystá novú vlnu obsahu. Do obľúbeného SnowRunneru dorazil balíček Dragon Wagons, ktorý pridáva dvojicu nových vozidiel. Ťažký Avonhorn A15 a ťažkotonážny Padera STD4. Toto DLC nie je súčasťou ani jedného Season Passu a musí sa kúpiť samostatne za 6 €. Okrem toho dorazila aj aktualizácia 39, ktorá prináša vylepšenia pre staršie a menej využívané stroje, ktorým upravuje stabilitu a kapacitu nádrží. A pokiaľ vás baví Expeditions, môžete sa tešiť na výpravu do Tatier. V rámci 4. sezónneho balíčka sa pozrieme na 2 nové mapy inšpirované horskou krajinou na hraniciach Slovenska a Poľska, pričom pribudnú aj 4 nové vozidlá. Medzitým Saber Interactive pracujú na simulácii Road Kings, survival akcii Jurassic Park Survival, hororovej strieľačke Clive Barker's Hellraiser Revival, autobusovom simulátore Buzzbound a na hre Docked, ktorá nás vezme do prístavu, kde budeme pracovať so žeriavmi a ťažkými strojmi. Real-time stratégia Company of Heroes 3 dostane ďalšie veľké rozšírenie. Štúdio Relic Entertainment oznámilo nové DLC s názvom Endure and Defy, ktoré vyjde 27. novembra a prinesie čerstvý obsah pre všetky 4 hrateľné frakcie. Expanzia za cenu okolo 25 € ponúkne 4 nové bojové skupiny, určené pre multiplayer a kooperáciu. Každá skupina sa zameria na iný štýl boja. Americké sily dostanú partizánov, ktorí budú operovať za nepriateľskými líniami. Nemecký Wehrmacht získa bojovú skupinu Last Stand s impozantnými novými vozidlami ako Borgward Wanze a Pantherturm. Britské sily budú posilnené o jednotky poľskej kavalérie a Deutsches Afrika Korps dostane podporu od nemeckého námorníctva. Tvorcovia sľubujú, že ďalšie detaily o nových mapách či misiách odhalia v najbližších dňoch. Microsoft pokračuje vo vydávaní svojich hier na PlayStation 5 a tentoraz naň priniesol stratégiu Age of Empires 4 Anniversary Edition. Hra je prispôsobená na ovládanie ovládačom a ponúka kompletne prepracované používateľské rozhranie. Základná verzia pre PS5 obsahuje 5 historických kampaní so 43 misiami, ktoré pokrývajú 500 ročí histórie. Súčasne s vydaním na PS5 dorazilo na všetky platformy aj úplne nové rozšírenie Dynasties of the East. Toto DLC prináša 4 nové dynastie, napríklad Zlatú hordu alebo Macedónsku dynastiu. Každá z nich má unikátne jednotky a strategické možnosti. Súčasťou rozšírenia je aj 8 nových máp, 6 biomov a úplne nový herný režim The Crucible, ktorý ponúka roguelite RTS zážitok. Square Enix pokračuje v prepúšťaní, ktoré tentoraz tvrdo zasiahlo pobočky v Európe a Severnej Amerike. Spoločnosť prepúšťa desiatky až stovky zamestnancov, pričom len vo Veľkej Británii má prísť o prácu 137 ľudí. Zásahy sa týkajú viacerých oddelení, od IT cez marketing až po kontrolu kvality. Generálny riaditeľ Takashi Kiryu označil tieto kroky za snahu vytvoriť štíhlejší a agilnejší podnik, ktorý má ročne ušetriť až $20 miliónov. Ďalšia vlna úspor má prísť s masívnym nasadením umelej inteligencie. Square Enix sa spojil s Tokijskou univerzitou, aby do roku 2027 automatizoval až 70% procesov testovania a opravy chýb, čo pravdepodobne povedie k strate ďalších pracovných miest. Táto nová stratégia sa premietne aj do vydávania hier. Firma sa chce do budúcna vyhnúť exkluzivitám a bude sa sústrediť na multiplatformové vydania pre všetky konzoly a PC. Je preto možné, že tretia časť remakeu Final Fantasy VII už nebude časovou exkluzivitou pre PlayStation, ako tomu bývalo. GTA 6 sa odkladá na neskôr. Hra mala pôvodne výjsť v máji budúceho roku, no Rockstar to posunul na 19. november 2026. Aj hra Marvel 1943 Rise of Hydra sa odkladá. Pôvodne mala výjsť začiatkom budúceho roka, no autori oznámili, že potrebujú viac času. Nový dátum však neprezradili.
Česká extrakčná strieľačka Greyzone Warfare bude krajšia. Autori plánujú prechod na nový Unreal Engine 5.5. Populárna simulácia zoologickej záhrady Planet Zoo dostane pokračovanie. Autori potvrdili, že pracujú na Planet Zoo 2. Sme na konci. Ďakujeme za vašu priazeň a dovidenia na budúce. Čaute.